Na amfiteátri v Banskej Štiavnici sa v nedeľu 19. augusta uskutočnil už tretí ročník hudobného festivalu 8 div, ktorý bol plný výbornej hudby a zábavy. Festival 8 div v Banskej Štiavnici nadväzuje na tradíciu festivalu s komerčnou tematikou a tu sme ho tretím rokom pripravili toto leto pre mentálne a zdravotne postihnutých z Banskobystrického samosprávneho kraja, aby sa prišli zabaviť, aby videli koncerty Zuzany Smatanovej, koncerty folklórneho súboru Polana aj vystúpenie Richarda Millera. No a je to od nás forma darovania zážitku. Pre nich nevšadný zážitok, ktorý nemajú možnosť každý deň zažiť. Dneska to bola obrovská výzva pre nás, bo prišlo skutočne veľa ľudí a veľa návštevníkov, dokonca z Banskobystrického samosprávneho kraja. Prišli dokonca ľudia z Levíc, z Novej Bane, z Galanty, z Pezinka, z Rožňavy. Takže sme veľmi milo prikvapení, že veľa kilometrov merali cestu práve sem. No a do budúcna sa snažíme troška, ako dneska sme premiešali žánre, priniesť niečo iné, čo tu nebolo ešte v Banskej Štiavnici. Snažíme sa zmiešať klasický komerčný pop-rock s alternatívnymi žánrami a chceme priniesť aj zahraničného interpreta, aby zase mali títo handicapovaní účastníci niečo nové, čo bežne nevidia každý deň. Dal som deviatku, prosím. Podujatím sprevádzal známy a obľúbený moderátor Jožo Pročko. Všetko, čo sa robí pre ľudí, ktorým Pán Boh nedal také možnosti na seba, realizáciu, ako dal nám ostatným, je dobré. Všetci ľudia, ktorí majú určitým spôsobom mentálny postih, žijú svoj svet. A ten svet je perfektný, veď sa pozrite. A ktokoľvek urobí niečo pre takýchto ľudí, si zaslúži pomoc, podporu a poďakovanie. Takže ja som tu veľmi rád, lebo s Milanom spolupracujeme už tretíkrát, myslím, na takéto akcii. A Milan to vie robiť. Vie? Peštičko, brácho, áno, ty fungu súzor. Tak budeš tancovať ako divý, je ti to jasné? Ale to váže, bez pravdy. Keď nebudeš tancovať, tak uvidíš, ja ti vyznačím v tej... Ja mi niečo naučím, urob toto podľa mňa. A za to dostane pusu. Zaujímalo nás, ako účinkujúci vnímajú charitatívne podujatie podobného druhu. Pokiaľ si dobre pamätám, tak sme sa zúčastnili momentálne asi prvýkrát na nejakom takom podujatí, ale je to paráda. Hlavne tu dobrá nálada, čo sa robí pre ľudí a hlavne pre takýmto spôsobom pre ľudí, tak je vždy dobre určite. Tak určite to vnímam pozitívne. Som rád, že sa robia ešte stále aj v tejto dobe také akcie, ako je napríklad táto. A už na takýchto pár akciách som sa zúčastnil, ktoré práve organizoval Milan Štefánik, bolo to v Galante. Tam sme vystupovali minulý rok, myslím, že ešte niekedy v januári. Takže som rád, že sa vôbec niečo deje na Slovensku a aj takéto akcie, takéhoto charakteru. Ja to vnímam veľmi dobre, to viac menej ukazuje to, že prečo sme tu, lebo tie podujatia treba robiť, treba o tom hovoriť, ako to celé je a hlavne keď sa prejdete vonku, atmosféra je tu úplne super, úžasná, ľudia sú zlatí, tancujú, zabávajú sa, ja si myslím, že to je presne to, čo všetci od také akcie očakávajú, takže je to super. Oni nie sú mentálne postihnutí, oni sú ako decka, ja to beriem, že sa zabavili, ako keď sa hrá deckám, nie? Presne tak. Nemám tam žiaden rozdiel. Zahráme tak ako pre obyčajných ľudí alebo zdravých ľudí, vôbec som nevidím žiaden rozdiel. Ale zase možno pre nich je to veľký zážitok, niečo čo možno nevidia tak často. Takže veľmi rádi, teším sa na to. Vynikajúca atmosféra, vynikajúci ľudia, vynikajúca organizácia okolo všetkého. Nám sa hralo super. Tak toto je moje prvé takéto podujatie charitatívne. Nebola som zatiaľ volaná na žiadne iné, ani som o žiadnych iných nevedela, kde by som mohla ísť účinkovať. Ale veľmi sa tomu teším, že som tu, pretože si myslím, že je to rozhodne dobrá vec. Tak jedine pozitívne sa dá také niečo vnímať. Každá akcia, ktorá sa robí pre týchto ľudí, ktorí štandardne nemajú sa možnosť dostať na nejaké také koncerty, akcie, alebo sú svojím spôsobom dekupovaní v tom, že môžu prísť a baviť sa skákať, tak každá taká akcia, ktorá sa
konám pre takýchto ľudí a zvlášť v dnešnej ťažkej dobe je hodnotená vysoko pozitívne. No veľmi pozitívne. Každopádne je super, keď sa na jednom mieste môže stretnúť toľko ľudí, ktorí radi vnímajú hudbu a dokážu sa spolu navzájom tešiť a spoločne prežiť nejakú príjemnú chvíľu. A tiež sa mi veľmi páči, že ľudia, ktorí sú telesne postihnutí, že sa to tu mieša aj s ľuďmi, ktorí nie sú a je to veľmi, veľmi pekné, aby sa čoraz tie hranice viacej búrali. Keď to má zmysel a dá sa aspoň trošku pomôcť, tak myslím si, že nikdy som nepovedal nie. Máte nejaké skúsenosti s podobne postihnutými ľuďmi? Máme ich len vďaka týmto hudobným a kultúrnym vystúpeniam, no a už je to dlhoročná prax. Ako aj dneska sme k bežným koncertom pridali workshopy enkaustiky, malovanie horúcim voskom alebo prútikárstva, tak snažíme sa ich aj niečo nové naučiť, zaujať ich a hlavne im dávame možnosť slobodného výberu. Môžu buď si zatancovať zumbu, pozrieť koncert Ríša Millera alebo zabaviť sa s Jožom Pročkom a popri tom sa naučia raziť mince, vyrábať šperky a takisto aj nové dovednosti ako prútikárstvo. Nie je to pre nich bežná vec, aj keď majú tvorivé dielne stále, ale tým, že spoznajú nových kamarátov, tak je to v novom prostredí pre nich nevšedný zážitok. Robíme takéto akcie, skôr to bola nadácia Markíza a potom som založil Jožo Pročko deťom neziskovú organizáciu. Vlastne tam sa bláznime, tak to je to, že toto je dobré na tejto akcii, že ľudia stadiaľto odchádzajú šťastní, s takým dobrým pocitom, že to, čo sa deje, nie sú peniaze, problémy v rodine, zostane aspoň na chvíľočku doma, ja tomu hovorím, že vyčistí sa duša. Priznám sa, že skúsenosti nemám a vôbec som sa tomu nejakým spôsobom ani nevenoval, ale keď nás oslovili, že máme prísť na takúto akciu, tak nás to celkom potešilo a povedali sme si, že aj tak budeme tuto blízko, tak to teda spravíme. A teraz to neľutujem, lebo strašne milí ľudia tu sú. Je to úplne super. Ale stretli sme sa, ale čo ja viem, ja to nejak tak nevnímam, že každý nejak iný a však aj veľa, čo sú, povieme, že mentálne postihnutí, ale oni majú nejaké iné kvality, vidia ten svet nejak inak a tešia sa z toho a nemusíme všetci to vidieť rovnako. Záleží len, že kto je normálny, že či to musí byť vždy väčšina. Stretávam sa s nimi veľmi pravidelne, či už chodia na moje koncerty, alebo sú medzi nimi moji fanúšikovia, alebo chodím veľa, či už do nejakých ústavov, hrad pre mentálne postihnutých. Ma zavolajú, zastavím sa, chodím do nemocnic. Proste ja mám pocit, že ten kontakt s nimi mám stále. Asi nie, ale to je dobre, pretože teraz naživo sme videli, aké je to pracovať s tými ľuďmi, aké vidieť ich emócie, takže mňa to určite obohatilo. Ja nikoho osobne ani v rodine nikoho nemám mentálne postihnutého, takže som rád, že som zažil niečo takéto. Nemáme zatiaľ veľa skúseností, ale samozrejme, že radi podporujeme takéto akcie a preto sme aj dnes tu. Ja som niekedy pracoval aj v cestovnom ruchu, kde chodilo hodne takýchto ľudí na rekreácie a obdivoval som ich z každej strany, ako sa títo ľudia vedia baviť, ako sa vedia začleniť do spoločenského života, takže skúsenosť je dosť a preto sme aj tu, pretože veľmi radi a pokým budeme čo len trochu môcť, tak veľmi radi vždy prídeme podporiť takéto podujatie. Našťastie a bohužiaľ zároveň nemám. Cítim pred nimi a tým pádom pred v podstate celým svetom a vesmírom veľkú pokoru a zároveň teda v podstate vďaku za to, že sme v mojom blízkom okolí zdraví. Je mi to hrozne, hrozne ľúto a zbytočne sa hovorí, že k týmto ľuďom treba proste pristupovať bez nejakých predsudkov. Ja to proste neviem, ja som dojatý z toho a je mi to strašne smutno, keď to vidím. A najradšej by som proste urobil všetko preto, aby som ich postavil na nohy a dal im dožil optimizmu. Yeah.
Čo myslíte, ako takíto ľudia vnímajú svet? Ťažko na takúto otázku odpovedať. Možno, že veľa ľudí hovorí, že oni majú svoj vlastný svet, ale to nikto nevie, kto to nezažil. Takže veľmi ťažko odpovedať na takú otázku, ale ja si myslím, že netreba ich nejako odsúvať na druhú kolaj a treba sa k ním chovať takisto ako obyčajným. Neviem, či je ten výraz správny, obyčajný, lebo to je obyčajný, ale myslím si, že oni možno, že majú svoj vlastný svet, možno nie. Ťažko povedať. Myslím si, že tak isto vnímajú tie pocity určite tak, ako aj my. No to si netuším fakt vôbec. Nemám vôbec ani predstavu. Rozprával by som Samarinu, keď som povedal, že si to viem predstaviť, ale ak vidím na nich, ako sa tu tešia, tak si myslím, že takúto akciu považujú za niečo veľmi dobré. Takže. To je jediné, čo by som si tak vedel predstaviť, že ja ako deti. No. Ale je to ako pekné, keď im môžeme takto zahrať a tešia sa z toho. A asi, ja neviem, či sa to dá predstaviť, ale podľa tých reakcií, že jednoducho, keď im niekto človek dá dobre, uhu, sme im dali pesničku, teda ja to spievam hoďšie, ale daj, jak sme ich spievali. A toto akože vážny hit, že si to spievali? Vôbec si to neviem predstaviť, vôbec nie. Možno ho vnímajú oveľa lepšie, ako my ho vnímame. My možno vidíme všetky tie svoje problémy, ktoré máme. Možno my sa zaťažujeme hlúpostiami a oni sa tým nezaťažujú. Oni ho majú podľa mňa oveľa jednoduchší a asi aj krajší. No ja som o tom čítal niečo a proste tam bolo písané, že ešte viac vlastne vnímajú veci, ktoré my sledujeme, oni to vnímajú nejaké znásobené. Takže určite proste majú neskutočné zážitky z takýchto nejakej akcie a preto si myslím, že je to brutálna vec robiť niečo takéto pre nich. Lebo to prežívajú 1500 krát viac ako my. Že super. Opravdneme sa vcítiť do ich kože, neviem, ako vnímajú oni svet, majú určite o mnoho viac prekážok ako my, normálni ľudia, o ktorých my ani nevieme, ktoré my ani nevnímame, ale myslím si, že vedia prežívať umenie a radosť oveľa viac ako kvázi normálni ľudia bez žiadneho zdravotného postihu, čo je dnes aj vidieť tu na nich. Naozaj jediní sa bavia, jediní tancujú, jediní na plné ústa spievajú, nehanbia sa prejaviť svoje emócie a to si myslím, že je skvelé. Tých ľudí, ktorí vidím tu na akcii, tak z nich mám veľmi dobrý pocit. Aj keď sa pozrieš do tváre tých ľudí, tak myslím si, že každá taká akcia im pomáha v tom ako neľahkom svete, ktorý majú. No. Takže neviem sa vcítiť úplne do ich kože, ale myslím si, že každá taká akcia aj im troška potvorí nové veci. Ja si myslím, ale to je iba moja domnenka, že tak veľmi nad vecami nerozmýšľajú a nešpekulujú a nevnímajú ho ako keby racionálne, ale skôr idú na to cez srdce od pocity, takže buď cítia lásku, alebo zlo. Myslím si, že to tak je. Tak ja si myslím, že oni majú svoj svet, tí šťastnejší jedinci podľa mňa. Majú svoj svet, to znamená, že sú mimo nás a mimo reality, čo je na jednej strane veľmi dobré. A na druhej strane sú strašným spôsobom handicapovaní. To znamená, oni nepochybne aj cez svojich, dajme tomu v odzovkách, normálnych rodičov, ako vnímajú ten takzvaný normálny svet okolo seba a tým pádom proste sú v každom prípade odsúdení na veľmi deprimovaný spôsob života a to mi je veľmi ľúto. Pekne sa bavte, tancujte, zabávate sa. Ja ďakujem veľmi pekne Milanovi, zaslúži si vás veľký potlesk. Špeciálne ďakujem patrí Milanovi Štefánikovi, ktorý nás zavolal na túto akciu. Myslím si, že je veľmi, veľmi super, že robí niečo takéto. A ďakujeme
Možno to teraz nesúvisí, ale ďakujeme vlastne celej kapele IMT Smile, ďakujeme ľuďom okolo toho, či sme sa sem mohli dostať a podporiť takúto skvelú akciu. Ďakujem. Chceli by sme sa veľmi pekne poďakovať všetkým partnerom a sponzorom a dobrovoľníkom zo širokého okolia, z celého Slovenska, ktorí podali pomocnú ruku a pomohli nám toto krásne podujatie 8. diel tretím rokom zorganizovať. Ďakujeme.